V tejto druhej sérii vás čaká tiež niečo takéto špeciálne, možno nejaké výzvy, čo ste predtým nezažili? Myslím, že tam bude menej bitiek, menej boxu, trocha sa to zameria na vzťahy, hlavne medzi dvoma vyšetrovateľmi, Norom a Maxom, ktorí sa ocitnú každý na opačnej strane. Nebudeme prezrádzať, že kto na akej a že či Noro zostane dobrý alebo zlý, lebo tam sa ma každý pýta. No a pribudne veľmi veľa nových postav, ktoré to oživia a tým vzniknú nové väzby.